Čaute, pozdravím vás z Rally Sprint Kopna. Štartujeme to v rámci majstrovstiev Slovenska. Trate, rýchlostky sú veľmi pekné. Tento rok to vyzerá na super počasie, ideálne 20-23 stupňov. Budeme bojovať o dobrý výsledok, pretože konkurencia je veľmi veľká. 144 Audi prihlásených, takže budeme sa snažiť o čo najlepší výsledok. Momentálne sme odjazdili 6 rýchlosiek, sme prví na Slovensku v dvojkolkách, prvý v triede 5. Je to veľmi rýchle, ale sa počasie je ideálne, takže vyhovuje nám to. Posledné dve rýchlostky, máme nejaký 11 sekúnd náskok pred českým jazdcom v dvojkolkách, tak budeme sa snažiť ho udržať a dojsť do cieľa. Sme v cieli Rally Sprint Kopna, podarilo sa nám vyhrať triedu 5 dvojkolky na Slovensku. Veľmi ťažké rýchlostky, veľmi rýchle, silná konkurencia, no sme v cieli. Poďakovanie mechanikom, spolujazdcovi a celému Aries Racing týmu za možnosť štartovať.